Úradu Trnavského samosprávneho kraja a Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky a v neposlednom rade realizátorov projektu stavebnej firmy Reding a ich dodávateľom za kvalitne odvedenú prácu. Som nesmierne rád, že námestie už pred jeho odovzdaním začali využívať obyvatelia nášho dobrého počasia bolo vidieť ľudí, ktorí zvedavosť odpočuli si na lavičkách, počúvali že toto miesto sa stane miestom stretávky nielen pre našich obyvateľov, ale aj pre turistov, ktorí počas roka na rok pribúda. Mojím snom je, že kým v Berlíne sa mladí ľudia stretávajú a sú zmašťujú po svetovými hodinami na Alexanderplatzi, u nás týmto miestom bude práve toto námestie. Cieľom prilákať mládež poskytujeme bezplatné pripojenie na internet prostredníctvom